Tanec pre mňa znamená to, že mám k tomu lásku a rada tancujem. Tréneri sú veľmi láskaví a pomôžu nám so všetkým, čo nevieme. Tanec znamená pre mňa lásku vlastne k tancu a tanec sa mi veľmi páči. Mám strašne rada tanec a moja sestra tu chodila skorej a povedala, že je toto strašne dobré a že sa tu môžem ešte viac naučiť. Budúcim tanečníkom N-Dance by som odkázala, nech ukážu svoj talent, nech sa nehanbia. By som budúcim tanečníkom odkázala, že nebojte sa tancovať, nehanbite sa a choďte do toho. Tancujem rada preto, lebo je to zábava. Mám rada aj hudbu a na tancovaní je aj hudba. Najviac sa na tréningy teším, na tie deti vlastne, však vždycky sa na začiatku tréningu rozprávame, keď vidím nejaký pokrok, tak vlastne ma to robí šťastnou a na to sa najviac teším na tom tréningu. Tancovanie ma najviac baví, že viem tie super kroky. Tancujem, lebo mám najlepšiu trenérku. Tancujem ma najviac baví, že mám kamarátov.